Na váhu dobudovali další priehradu. Priehradu mládeže v Nosiciach. Šestročný pracovný ruch jej budovateľov vystriedal šum zadržanej vody váhu. Tisíce hektolitrov vody vytvoria z tohto údolia veľké jazero. Pod jeho hladinou zmiznú dedinky Milochov a Okrut. Ich obyvatelia si stiahá starých domov postavia hospodárske budovy. Štefan Hrdina a ostatní už dostali nové domy. V Novom Milochove, v Nosiciach a v Udici. A kým sa do nových domčekov sťahujú presídlenci, zadržaná voda v korite rýchlo stúpa. Nad múrom je už 9 metrov vody. Je to už dostatočná síla na rozkrútenie všetkých turbín.